Ahojte priatelia! Dneska si ideme zasiať mikrozeleninu rukolu. Mikrozelenina rukola sa zberá veľmi skoro, keď má prvé lístky a práve vtedy je nutrične najsilnejšia. Obsahuje veľa vitamínu C, K, antioxidanty a prírodné látky, ktoré podporujú trávenie a imunitu. Rukola má typickú jemne pikantnú chuť, takže stačí malá hrst do šalátu, na chlebík alebo do smoothie a hneď vám to zmení chuť jedla. Mikrozelenina rukoly je malá rastlinka, ale výživovo je to doslova koncentrovaná sila. Tak si ju poďme dneska vysiať. Vysejeme si ju do takejto menšej nádobky. Ja som si, ako vidíte, kúpila v obchode s črepníkami misku pod črepník. Už som si pripravila substrát z kokosového vlákna, takže si ho pekne dám do tej misky. Táto miska na črepníčky, teda podmiska, táto podmiska na črepníčky je dobrá preto, lebo dookola má také drážky, kde prebytočná voda, keď ju polejete, odtečie. Takže keď si kupujete nejakú misku na mikrozeleninu a nemáte tú misku s tým sitkom, čo používam tú väčšiu, tak potom si kúpte takú misku, kde tu máte drážku, kde vám tá prebytočná voda odkvapká. Nemusí byť úplne doplná. Dávam to kokosové vlákno tak asi do polovičky tej misky. Ja vám to aj ukážem, ako to vyzerá. Takže asi takto vidíte, to mám pekne v tej miske. No a teraz si tam dáme tie semienka. Ja väčšinou kupujem semienka cez portál Allegro, ale tentokrát som kupovala substrát na výsev paprík a tak som to kúpila od obchodu kompostuj.me, lebo som si to tam všimla, tak hovorím, vyskúšam kúpiť aj od nich. Mikrozelenina rukola sú takéto malilinké semienka, vidíte? Tak. Kokosové vlákno mám vlhké, takže si teraz na to vlhké vlákno dám tie semienka. Postriekam. Striekam to preto, aby sa mi tie semienka prilepili na tú misku. Trošku ešte zvlhčím ten substrát. A tu na kraji ešte mi ostali také prázdne mapky. Tam dosypem tie semienka. Podoplňam tam, kde mi ostali ešte prázdne mapky, kde semienka nie sú. Opäť postriekam. Takto pripravenú misku postriekanú si odložím na parapetu okna a
Zo začiatku môžeme ju kľudne prikryť, aby bola v tme. Tak priatelia, ešte sa pozrieme po prvom dni, ako vyzerá naša rukola. Pozrite. Tam v strede, vidíte, už začína klíčiť. Semienka zväčšili svoj objem. Striekame ju vždy ráno, čiže ja keď odchádzam do práce, ju takto postriekam. A po obede, keď sa vrátim z práce alebo večer, ju zase postriekam a prikryjem. Takto ju necháme prikrytú ešte jeden deň. Takže si ju takto prikryjem, dám na okno a keď začne klíčiť, odkryjem a nechám, aby na to svietilo svetlo. Tak ahojte na budúce.